Čau, tu Danudino 12, so mnou tu je Lord Rupert. Dobrý deň. A tu ešte so mnou Simon Lacker. A dneska si zahráme trio z 3. Budeme hrať jednu hru a skúsime to vyhrať. A budem ešte rozprávať o Fonku a budem trošku baviť divákov. A ešte upozorňujem chalanov, a nenadávajú. To ti nemôžem zaručiť. Tak ja ti dám takú poistenku, hej? Daj mi. Pozrite sa do shopu na tú mixinu. Čo? Tá prvá s ňou Party Hips, to by bola dobre. Kde je Party Hips? Pravdu, ale skôr s tou treťou. Kde máte Party Hips? Ja ho mám. Čo sú Vianoce alebo čo? Nože. Neviem. Však je leto, júli, halo. Okay. Nepúšťajte tam tie TikToky, ty kokos. Počkaj, idem si po telefónu. Poslal som ti niečo, Lord Rupert, pozri si to. Idem. Nehovor mi Lord Rupert, hovor mi mojim menom. Takže ako si to volal? Budem ťa volať. Počkaj. Terminátor, voláš sa tak, Terminátor. Nie. Toč. Terminátor. Bez video, či... Poďte tam, kde predtým, tam sa dal super hantiť oný. Superman! Bam! Chalani, ja keď sa naučím... Čo je? Ja keď sa naučím, tak pôjdem do Crime City po tú exotiku. Vy choďte Supermana. Však keď sa vôbec spavne. Áno, Sarah Vergedina. Konec zábavy. Jesť shotguna? Kto by nechcel? Ja. Ach jaj. A toto je príklad nášho kamaráta. On nič nechce. On je taký, viete. On je... Hopa, jak som ťa... Jaj, ty máš zbraň? Aha, to si mi mohol povedať skôr. Stoj! Mňa niekto... Pomoc! Čaute. Yes, Dex? Ja tu mám že 6 knoknutých. Pomoc! Aby som prišiel, ale som sa ďalej. Pomoc! Pomoc! A ja by som potreboval pomoc. Vstup do toho auta. Kamo, ja mám jedno. Ja mám 4 hápka. Mám 14. Poďte, chalani. Však idem. Jedno. Bežím. Ja sa musím zakempiť, pozri koľko mám Ja Danko som má. dead, boli tam asi 6, to sa nedalo. Ja nemám matro, takže som v Ríme som. Áno, vríme si. Gritule. Presne. Kam podobne sú 1 500 000 sápkov. Raz, dva, tri. 3 sápci. Hej, keď mám 104... Aha, ty máš jedno? Tak nie. Tak nie. Tak ja idem, ja mám 100. Ja mám 104. Ale idem ťa toto rebootnúť. A capek. Aha, to si mi mohol povedať skôr, že sú tu capci. U mňa boli asi 6, čo ti mám povedať, veď si to vravel. Ona má jak dá na jeden hit. Simon, že si tu niekde poblíž.
Alebo kúp nám toto, rejbutky. Kúp nám. On má len 500 goldov, on má len na jedného. Tak ať na jedného. To ti vybere. Chod na benzínku. Počkaj, idem len, ja mám nad sebou typka, vieš. Vykašľať na ňu. No ak ma chytí, no, tak je to váš problém. Jakže chytí? Au, Však ty máš banán na teba, vidno každý. A má chuť na teba. Ty si spadol zo stromu, z banánovníku. Ale ne... Ty kokos Ono je to hneď! Och jaj. Takže... Však ty budeš Superman, ty. Nebudem. Keď budeš chceť, tak tam poď. Rebutni Dana a nech To je sa Superman. nedá. To sa nedá, to najprv teba rebutne až potom mňa. Hej. Aha, ten kto prvý zomrel. Hej. Škoda. Mám byť dve chlapce. Hej? Vamos. Ono to stojí nejak 600 goldov, či koľko dve, alebo 800, neviem. Chlapci 500, dlžíte mi. Kámo, dobre, a ja ťa rebutnem. Dík, Simon. Dík. Už sú tam ľudia. Dobre, nestíhaš, Dan. Tak nestíham. A zakempite sa, lebo to je hneď pri nás. Aha, takže. Však ty sa neboj, ty si úplne poserutka. Ty nevieš fajtiť. Ale ja mám jednu sivú zbraň, chalani, ja nemôžem. Však aj ja mám sivú zbraň. Ja nemám ani naboj do nej. Na mňa sa len pozerajte. Ty nám daj. Poďme toho Supermana. Však nevyžieraj, však ty máš veci. No, tak už je. Nechoď po mne, ten slimak. Chcel si povedať svinka, že? To je také zvieratko. To je zvier... Chcel som povedať slimačik. slimačik, presne. Tam je SUVčko, poďte. Bože môj. Uí, hahaha, uí. Neviem, čo to robí, ale... Bom, poďte do Tesly mojej. Tesla, tebe nedám, ty si banán, fuj. Nemám rád banány, mám rád uhorky. Vy ste vlastne obidva jedla, takže ja vás môžem zožrať. To Daniel asi nemáte. Nie, vede, nový rok sú ohňostroje. Však toto. Šťastný Simon, nový rok! ty máš také slabé auto, ty vole. No poďte so mnou, odvezem ma niekde. Aha, Superman. Dobre, idem. A on mi kradne skin, to je neslychané. Ale dobre. pohľadí. Dobre, tak čaute teraz. Tak je... Počkaj, niekde mám auto. Ja fajtím Supermana, sorry. Neviem, kde mám auto. Ušlo mi, počkaj, nájdem ho. Dík, že mi pomáhate. Ináč tam je epicko Česko. Sorry. Prídem za tebou. Hej, zajtra. A teraz sorry, epicko 6. Proste chápem. Au, tu jaké grady dáva. Hop. Autičko, brum, papa. Ne. To čo je za sound efekty? Tam je Adam a Patil sa že... Pošli ich, vieš kam. Pošli ich do záchodníku. Do Rima. Hej. Tam chceš ísť. Poďte mi pomôcť, lebo mňa tu vykuchtí. Ideme. Ty kuchtich Peťan, ideme! Chápeš, on... Kde je ten Poď sem, ty smrad. Poďme ho zabiť. Zabij ho. Daj mu. Idem. Jo, on dáva bomby. Ja viem, že dáva bomby. Dajte si shield. Ja nemám toto. Ja nemám náboje. Tu dáva bomby. Však... To som hero rank. Ja som dead.
Ja nie. Ne pri mne. Mám? Mám ísť do neho? Veď sa pozri na mňa. Však zabíjaj ho, má málo hapek. Ja nemám náboje, takže ja ti nemôžem No pomôcť. dích, chalani. Poď sa niekto. Však tam zabije. Ja nemám náboje, si počul? No to čo chceš? Ja už som si zobral náboje. Tuto boli pohádzané Počkaj, veci. ideme Daniela revivenúť. Hej, hej. Idem. Počkaj, ja ešte si zoberiem Biga. Áno, babi. Pozdravuj babičku. Dobrý deň. Ak ma teda počujete. Škoda. Tak odkazuj to aspoň. Odkazuj. Poďte za tým Supermanom. Odkazuj, že sa teším na naše stretnutie, kedy sa stretneme. Aha, Superman je dead. Len tak hovorím. Moc. Ja mám ináč ten jeho, jak sa volá, Boom. Jaký boom? A ja chcem. Sa mi zdá zo Supermana. No. Čo mám? Alebo neviem, asi by som ho mal mať. Chalani. Čo je? Pozrite, kde ste? Hore, vidíte ma? Nie. Kde je hore? No hore, na skale. Pozrite. Daniel, a ty mi hore, čo? Proste máme tu najbať nič. Hej, on že hore a my sme iba tu dole. Chalani, pozri, skáčem, ja viem skákať. A nezomrem. Tak ideme hore. Nice, tak to sa ti zíde, že vieš skákať. Ja viem, ja som šikovný. Poď za mnou, Daniel. Taďal to. I believe I can fly. Vidím, ako si. Kde si? Tu Si som. borec. Ja viem. Prečo si... To som spravil na schvál, ty kokos, aby som vás vytrolil. Ešte ťa vytrolím, keď vylozom hore a... Áno, zahoď ho. Ale nie, daj mi ho. Daj mi ho. Dobre. Utek. Však ja už mám len 50 hapek, vy. Healuj ho. Dobre. A veď sa nehýb. Ten Daniel proste. Ticho, tam. Asi mi nič. Už viem, kto je z nás tu Jerry. Simon tu je Jerry. No, ty si čo? Ja som Alkam. Hej, ja som... Poďme to. Nastup. Tebe ne. Medailón. Kde je medailón? Typci, Daniel. Však idem. Si taká Žerinada. Ja som 21. Dobre. Dead. Ja som ho zabil. Ale Super, rebutol. toto Nerebutol. Čakaj. Pomoc. Dám. Čakajte ma. Ja mám málo, chápeš? Daniel, poď po zipline a poď potom cez vodu. Ok. Co už dáme? Ja to nedám, ja mám 20 hapek. Ja ťa revivujem. Nie, veď ty si v zóne dán, ja nie. Čo? Jak si Škas. zomrel? Však ja mám 20 hapek. Poď sem. Nechce ísť po tebe. Poď sem. Idem k tebe. Ja za to ma prúd odnáša, hej? Aha, no dobre. Si skorý. Počkaj, za jedno. Mám málo chalaň. Medkit ti nedám. Do auta. Ja idem sám na super. Dán, ja ťa vyzdvihnem, ak máš málo. Mám 18 hapek, 17. A si už v zóne? Hej, som Nice dobré. si. Banán nemá čo robiť v aute. Banány do auta nepatria. On uhorky. Capci. A ja viem, nie som slepý.
Ja potrebujem bandáže. Yes, dead. Dan, z hodou na hod. Auto, chalani. Dan, z hodou na hod mám. No a ja som sa trošku... Pozor, ďalší. Nemáte nejaký... Žltý pes. To je z ten anime, neviem, jak sa ten raz volá. Neviem. Z animovaného... Nok? Ešte má teammate, Nog je. Tu má teammate. Dead. Nice. Dobre, dead. Toto si zoberiem ja asi. Jaké mňa... Dan, poď sem do videa. Čo je? Počka, Danovi. Dík, do videa. GG. Ukáž to, GG. čo je? Jak sa to volá? Enchanted Spider Rifle. Čoky. Dík, že si ma odstrelil do dobrej zóny, ty. Není zač. Kam máme Není zač za zbraň. Ďakujem. Do videa. Tebe v ďalšom videu pozdravím, keď budem robiť nejaké. No, mohol by si. A ešte točíš? A keď budem mať... Hej, točím, ty. Inteligent. A keď budem mať toto... Poď sem, keď si vo videu, tak poď sem. Nie, ja som spadol. Možno toto video nevidel, bude to už moc dlhé, ale pokúsim sa to. Ale vyjde. No keby som nemal... nemám také veľké USBčko, tak toto. Sapík. Aha. To si mohol podať skôr, ja tu skačem. Má krik. Dobre, No je tam už celé trio, nevadí. Vidím, Ty si myslel, že ťa nevidí? Ešte vzadu. No, ďalší. To ďalšieho máš ty. Ja ťa busnem, hej, čau. Mám ťa busnúť? Nie. Tak čau. Doraz toho oného. Toto má samého kamera. Ten tvoj aim. Zoberte mi nejakú dobrú zbraň. Ja nemám miesto. Alebo nemusíte. Choďte ma rebutnúť. Choď ho rebutnúť. Dan, zober ten medailón do videa. Nie, to by ma vedeli o mňa. A zober si ho, Kde ten Simon. medailón? Vieš o tom, že on je najslabší medailón, sa mi zdá. Poď vyfatiť túto... Dáva shieldy. Ale... Poď zabiť Tox. Ne. OK, je to jedno, aspoň budem mať Strieľaj do tých malých kryštálov, to udáva headshot. Nie, do oka mu to strefa viac. Ale hen tomu dáva viac, Už tam je exotika. Jak vybuchol. Počkaj, exotický granát, čo? Hej, ty debil. Neberte ten granát, to je o ničom. Ja ho chcem vyskúšať, Kto mi zoberie nejakú vec. Tak rebutite ma, tam je rebut van. Však Simon je vyžierka, on nič iné nevie. Proste rebutnite. Ale žiadne vyžierka. Chalani, nenadávajme si ho, ničí to našu tímovú eufóriu. Dík. Ani ma to moc neobrá. Asi som vždy. Chalani, ja musím. Však dohraj toto. No tak to asi neviem, či budem môcť. Tak poď do zóny a daj mi svoje veci. Hej. Alebo skúsim. Alebo môžeš ešte... Už len proti nám 7 capci. Daniel, poď ku mne, teda čo som ti priniesol. Takže už nehráš. No hej, jasne. Poď sem. Poďte mi pomôcť, chalani. Dík. Simon, poď sem. Počkaj. Auto, nie, pomoc. Poď. Počkaj. Poď sem. Ideme, bežíme. Daniel, poď, busnem ťa. Nie, nechcem.
Fakt, to si dobre vypočítal ešte o tú, onu. Poďme pomôcť Danovi, Chceš nejaké matro? Ja mám matro. Ja mám. Dobre, ale ja mám. Môžete Dan? Ešte chvíľku a už som mŕtvy. Mne to začalo samo strieľať. Ja nedržím tlačítko. Počkaj, tak? A teraz. Typek 48. To je ten dobrý, to je ten dobrý, najlepší obrad, Pekná. Nechaj aj Daniel. Však ani ja nič som nemal. Jedno má. Victory, Tak ja sa lúčim, Danuldino 12, čau.